Ja sa s vami nemám o čom rozprávať. Pán Jan musí vedieť pravdu. Jeho kariéra fotografa sa skončila kvôli mne. Čo mi chceš povedať? Nahral som vaše fotografie na webovú stránku so starým dátom. To viem, ale s kým spolupracuješ? Neznáša klamstvo. Vymaže mňa, vymaže aj teba. Do akých problémov som sa to dostala? Sanem. S hlavou v oblakoch. Dnes o 21.25 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.